Takže čaute, zdravím od tohto videa, kde si dáme tu na FC Mobile s Mabaxom. Prečo mi to nejde? Dobre, už to ide. FC Mobile s Mabaxom. Čaute. Mohol by si mi už to príjmuť? Už na teba čakám 2 minúty, prosím ťa pekne. Áno, už to príjmujem. Matchmaking failed, ďakujem. Ďakujeme, takže to cancelujeme. Nevadí, dáme ti ďalší meč. Takže toto bude prvý fail tohto videa, takže dávam tu na counter na faily. Toto video streamujem na Twitchi Marko Potržítko Gritros, nie tam dojdete niekedy, jedáme Mabax. Takže tak, už mi to príjmeš? Nič mi nepríšlo, kamo, nič. No tak povedal, kamo, už ti to musel prísť, lebo ťa zbijem. Nič to nie, kamo. Kamo, ty ma nekakaj. Fail, kamo, tu. Nemáš tam fail. Už to je, kamo, konečne. Je to tam, kamo, ideme. Mápame na to, kamo, už. V hre si ukážeme naše týmy, padlo mi ja mal 116, kamo. Za tebe, z toho to ty. Mne padlo Lewandowski a Doue. Koľko je rating? 120. Ľudia, mám svoj druhý účet, takže nie je to hlavný účet. Takže tak. 110 rating, no tu je 116 ja mal na pravom krídle. A to je môj. Toto je malé axelky. Oveľa lepší môj. Iodis, aha, to sa bojím celkom. A nevadí. No ja to tak rozohrávam 3-2-1, pomená to Mateta. Hneď ide fue prílobne. Belmo. Xavi. Neviem, kto to je, ale nevadí, musí ale. Otočíme si. Xavi. Nazdar. Nie? Chill. Jak podsla go dostať. Dobre, Xavi, poďme. Offside. Ale gol. Offside. Gol, ale z offside, no. To je smola, no. To je veľká smola. Kamo. Lewandowski, nový. Poďme. Levé krídlo. Grimaldo. Belmo téma. Poďme. Yildiz. Vystrel. Nič, Jašin. Ty máš Jašina v bráne, odkedy? Neviem. Sa tam strátil, bro. Áno, Nie? to je chyba. Ale moja chyba. Kde ju Amina mal? Tu je. Počkej. Jak. A ideš. Ike fue, lisitena, parapa. Čava, pasele. Danky, tak. Mám bod. Kámo, čo, ako hodnotíš? To som ti prvý gol. Môže byť. Ike fue, kámo, ale celkom pekný rám, čítam do očí. Špinavý, kamo, hnusný, fuj. Tak, chutičko dneska, ne? Dobre, vyhrá 1-0, aj keď horšie tým o dosť. 9 ratingov horší tým. No, je to tak. A teraz tu je môj nový Doue. Aha. Okej, nie je tu už, nie. Šik? Môj nový šik, ešte aj šik mi padol, hej? To aj mne padlo si. Keď tu máme českých zástupcov, tak... Čau. Choď preč. Dajme šik, ešte raz šik, bude házovať. Kokoloč? Áno, a to je chyba. Lewandowski. Lewandowski stráca loptu. Ešte, nie. Vinicius som... A to je chyba už po tretíkrát. On musí potrebať. Yildiz. Nie. Kde som šiel, kámo? Lewandowski, áno. Vystrel. Čo robím ja? Čo robím? Áno. Ja to robím chybu za chybou. A ja, kámo, to čo je, kámo? Kámo, neviem, ale robíš brutálne veľa chyb. Aj ty, kámo, drubu. Ale ja nedávam, kámo, ty si tam mal, dvakrát si tam mohol ísť sám na bránu. Však mohol, ale ja som ťa nechal vlastne priestoru. No, Mateta, Lamine Yamal. Dobre, tam krásne vybojoval. Kamo, teraz je comeback. Jak v akú ligu? Už do drubu. Poďme, počkaj, opa. Doue, a tu je Doue.
Do UV vystrelí, čo robíš? Joj, ty kokso, aké brvno. Ja Judis obral. Center. Musím Vystrel. pozor na to. Gól! Godze. Gdce, ty koze. To Godze, more gej. Skepoj, ale máš. Inak, kámo, ty 6-7 minúta. A nie, to je 6 minúta. Dobre, no. Vidíš, to je comeback. We believe in comeback. Babek nám nevie rozoznať 60 minút na 67 minút, ďakujeme. Nedač. Belmo hač, hač Belmo. A tu je fue? Aha, to je Xavi. Ty Iker fue. A tu je Nič, není tam. To je tečou, takže máme. Ne, hovno. V dolinách kvitnú hviezdy ako musí, ale... Ty kokso, jaký passing play? Ale skoro som to ma zachytil, no. Hilc? Ja budem striedať Kina hore. Písili, nie. Teraz ti ukážem, čo je to passing play. No, ukáž ty. Nie. Chill. Ja. To som prepasoval. Toto si prepasoval. Veľmi. To si prepasoval, kamo. Jak svinia. Áno! Lepiašin. No ale kamo, ty si to zase presoloval, no, veľmi. No tak, kamo, mal tam akože priestor, no. Dáme ešte proti sebe bez ataky, čo na to? Čo? Dáme ešte proti sebe bez atak. Ok, ale to je dole. A tu ešte môže dohle vyrovnať. Musí. Ešte Nie. Dorici tu. Bradley Barkova. Môj skin. Ešte. Dorici tu. Ja už to nehrám. Tá na Barkova. Má tam Patrika Šika. Patrik Šik má to musial. Zvyšuje na 3-0. 3-1, pardon. Ospravedlňujem sa. Čo na to hovorí, Mabex? No nič, kamo, mohol som dať comeback. Mal som tam šance, ale nič. No, mohol si dať comeback, ale nedal si comeback. Takže tento zápas už som vyhral a poďme si dať ešte jeden vs a tak, čo tu na to má Max. No? Na čo jesť? Počkaj. No? Co? Máme kajzerku, trhni si. Trhni si. A mi dá sa daj. Ej, bože môj. No, on tu? sa musí Mabex vrátiť. Už si tu, Mabex? Áno, už som tu. Tak som mi poslal vs a tak, čo by si mal vyhrať, kámo. Dúfam, že to vyhráš, lebo keď nie, tak ja neviem. Ja neviem, fakt, kámo, keď to nevyhráš, tak ja už neviem. Inak, ľudia, čo hovoríte na to, že Joao Cancelo sa vráti do Barci? Ja, je to veľmi skibidi, kamo. Hej, že ty si myslím. Na to. Máš 8-krát lepšie šance, jak ja, lebo máš o 9 rating lepší tým, ale ja ťa rozumiem aj tak. Takže poď. Slabý sa, čo je? Ike poď, ja potočíš. Uvidíme. No pozri, už tu má Ike po šancu niečo. Tak, o tej šanci sa radšej vyjadrovať nebude. 1-0. To čo má za obranu? No, to je ten vidič, dáme. 2-0, no. Pardon, 3 si myslel, ne? No a konečne má dobrú šancu. Bradley Barkova. O, 3-1. Barkova, Mateta, skúsi niečo. Mateta, jeho strela! Končí ho. Lamín teraz. Lamín. Ja mal jeho center na Barkovu, ktorý neprejde. Teraz Dreyer môže ísť. Dreyer, jeho center, to je moc preťažené. Preťažené, kamo. Jak to japuješ. Ešte stále Dreyer, krásne. Mateta už to zakončilo do prázdnej brány. Xavi. Kamo, už 7-3, kamo, tak prehrávaš, čo? Tak keď máš 8-krát lepšie šance, to sa ti hraje, čo? No neplač, kamo. Však som ťa normálne za pester rozbil.
No, lebo som mal smolu, kamo. Som dal spojovnicu a som mal kamo také šance, ale som ich nedal. Spojovnicu, no nie. To bola spojovnica, kamo, neklamá, keď na to už prvno. Spojnica je spojovnica. Čo to je? Spojnica, ty spojovnica. To je spojovnica, ty je debil hnusný. OK, ľudia, takže ja ďakujem, že sledovali dnešné video. Ešte vám na záver ukážeme naše týmy. Budú tu na obrazovke. Takže takto vyzerá môj tím. A dúfam, že sa vám toto video páčilo, že tu nás zanecháte like, odber, na Baxovi dáte like a odber, mne dáte like a odber. A majte sa. Čau. Čaute.